Ahojky, volám sa Anka a v dnešnej vianočnej časti sa spolu pozrieme na zánik ďatlové expedície. Pevne verím, že ste už o tomto príbehu počuli, ale dúfam, že sa vám bude páčiť aj v mojom prevedení. Mne osobne to príde veľmi zaujímavé. Výprava nazvaná podľa jeho vodcu Igora Ďatlova mala 2. februára v roku 1959 vyvrcholiť výstupom nahoru 1079 metrov severnej časti ruského pohoria Ural. Títo horolezci zahynuli na východnom úbočí hory Cholad Siachil, čo pre chlade znamená mŕtva hora alebo hora mŕtvych. Horský priesmik, kde k nešťastiu došlo, bol pomenovaný po vodcovi výpravy Igorovi Diatlovi ako Diatlo-priesmik. Smrť výpravy nebola nikdy úplne objasnená. V roku 2015 bolo vyšetrovanie obnovené. Predpokláda sa, že za smrť posádky mohlo extrémne zlé počasie v kombinácii s lavínou. Keďže neexistujú žiadni svetkovia, vznikol okolo udalosti celý rad konšpiračných teórií. Výprava pozostávala z desiatich členov, konkrétne šlo o 23-ročného Igora Aleksandrejoviča Ďatlova, 21-ročného Júria Nikolajeviča Dorošenka, 23-ročného Georgia Juriho Aleksandrejoviča Krivoniščenka, 24-ročného Aleksandera Sergejoviča Kolevateva, 23-ročného Rustoma Vladimiroviča Slobodina a o 22-ročnú Ziandu Aleksejovnu Kolomogrovu. Títo šiesti členovia posádky zomreli na podchladenie. Ďalší traja zomreli za zvláštnych okolností. Boli nimi 20-ročná Ľudmila Aleksandrovna Dubininová, tá zomrela na vnútorné krvácanie z ťažkého poranenia hrudníka, 23-ročný Nikolaj Vladimirovič zomrel na smrteľné poranenie lepky a 38-ročný Semyon Aleksandr Zolotajov utrpel ťažké poranenie hrudníka. Posledný člen výpravy, 21-ročný Jurij Jefinovič Judin, sa 28. januára od výpravy oddelil kvôli zdravotným problémom. Zomrel prirodzenou smrťou 27. apríla roku 2013 vo veku 75 rokov. V nákrese si môžete pozrieť, kde sa nachádzal stan, tela obeti, borovica a sklad, kde si odložili veci, ktoré si mali v pláne vyzvihnúť cestou späť. Cieľom výpravy bol výstup na vrchol hory Otorten, severdlovskej oblasti na Urale, ktorá sa nachádza približne 10 km od miesta nešťastia. Ich plánovaná trasa bola v tretej kategórii obťažnosti. Tento výstup patril medzi jeden z najnáročnejších. Členovia výpravy boli skúsení horali, ktorí za sebou mali niekoľko naročných túr a výstupov. 25. januára v roku 1959 sa vlakom doviezli do mesta Iudeľ, ktoré sa nachádzalo vo Sverdlovskej oblasti na Urale. Potom sa posádka na nákladnom aute prepravila do osady Výžaj, ktoré bolo posledným najbližším obývaným miestom od hory Otorten. Odtiaľ si 27. januára nasadili líže a vydali sa na túru do opustenej geologickej osady, kde sa od nich odpojil Juri Judin, ktorému sa zhoršil zdravotný stav. Konkrétne šlo o chronický reumatizmus. Výprava tak pokračovala 9-člennom zložení. Keď 31. januára dosiahli horské úbočie, ďalej to šlo pomaly. Denníku stalo, citujem, chvodze je dnes obzvlášť ťažká nevidíme chodník a niekedy si musíme prerezať cestu. Dokážeme prejsť iba 1,52 km za hodinu. Konec citátu. Snehová pokrývka na tých miestach dosahovala až 1,2 metra. Podľa denníka a fotoaparátu výpravy je možné vysledovať ich cestu do 31. januára, kedy sa dostali na okraj horskej oblasti, kde sa začali pripravať na výstup. 1. februára skupina došla už len 2 kilometre. Pohybovali sa priesmikom smerom k hore Otorten. V zalesnenom údoli zanechali nejaké vybavenie a časť potravín, ktoré mali v pláne vyzdvihnúť pri spiatočnej ceste a okolo 5. popoludní sa utaborili. Predpokladá sa, že sa mali pláne dostať na druhú stranu priesmiku, ale vzhľadom na zhoršené počasie, snehovú búrku a zlú viditeľnosť sa omylom odchylili a začali stúpať na Choal Siachil. Potom, čo si uvedomili, že idú nesprávnym smerom, sa rozhodli utáboriť na zasneženom úboči hory, hoci sa približne 1,5 km od nich nachádzal les, kde sa mohli ukryť pred nepriazňou počasia. Júri Judin, jediný, ktorý prežil, neskôr vyhlásil, že skupina asi nechcela stratiť nadmorskú výšku, alebo sa Ďatlov rozhodol vyskúšať táborenie na úboči hory. Ďatlov sa vopred dohodol, že hneď ako sa skupina vráti späť do osady Vyžaj, pošle telegrafom správu. Keď výprava nezaslala dohodnutý telegram, vypukol poplach. 20. februára sa prvá pátracia skupina vydala postupách diatlovej výpravy turistov hľadať. Najprv začali pátrať dobrovoľníci, študenti a učitelia z univerzity. Potom sa pridali príslušníci armády a polície nasadili aj lietadla a vrtulníky. Až po šiestich dňoch 26. februára roku 1959 skupina objavila zničené táborisko členov stratenej turistickej výpravy a zničený stan. Michail Šavarín, ktorý objavil stan Havralov, vyhlásil, citujem, bol na poli strhnutý a pokrytý snehom. Konec citátu. Zachranárov prekvapilo, že stan našli rozrezaný znútra. Na mieste sa našli topánky, oblečenie, peniaze, potraviny a ďalšie osobné veci. Od stanu stopy pokračovali smerom z kopca k okraju lesa, ktorý sa nachádzal na opačnej strane priesmiku severovýchodným smerom. Po prejdení zhruba 500 metrov sa stopy stratili v snehu. Členovia záchrannej posádky na okraji nedelekého lesa pod Veľkou Borovicou objavili ohnisko, pri ktorom sa nachádzala kopa suchého dreva a tela Georgia Kryvoniščenka a Júria Dorošenka. Obaja boli šťastí oblečení v potrhanom spodnom prádle a bez topánok. Podľa vyšetrovateľov ich asi ostatní účastníci výpravy po smrti vyzliekli, aby sa sami zahriali. Obaja mali popáleniny, Dorošenko mal na tvári krv, jeho druh odreté ruky a nohu. Pitva potvrdila, že zomreli na hypotermiu, teda podchladenie. Vetvy na strome boli polámané až do výšky 5 metrov, podľa čoho sa predpokladá, že sa na v agónii snažili vyšplhať. Tomuto zodpovedal aj nález ľudskej kože na kvore Borovice a odrenení na telách Júria a Georgia. Nezistili pritom žiadne iné zranenie, ktoré by ich mohlo usmrtiť. Nasledujúci deň medzi Borovicou a táboriskom objavili ďalšie tri mŕtvoly. Podľa poloh tiel Igora Diatlova, Ziny Kolmogorovej a Rustema Slobodina sa zdá, že sa snažili vrátiť späť k stanu. Na lepke Slobodina sa síce našla malá prasklinka, ale podľa záverov pitvy nebola dôvodom umrtia. Mŕtvoly boli nájdené v zdialenostiach 300 480 a 630 metrov vzdialenosti od borovice. Ďatlov a Kolmogorová mali na nohách len ponožky, Slobodin mal obutu iba jednu valenku. Valenka je ľahká ruská topánka z ovčej plsti. Primálo na to, aby dokázali vzdorovať tuhej zime. Po náleze prvých piatich tiel bola vykonaná pitva. Na telách obeti neboli nájdené žiadne zranenia, ktoré by viedli k ich úmrtiu. Príčinových smrti podľa lekárov bolo podchladenie. Zatiaľ čo prvé obete zachránári našli pomerne rýchlo, hľadanie zvyšných štyroch bolo náročné. Zabralo viac ako dva mesiace. Narazili na nich až 5. mája pod dvojmetrovou vrstvou snehu. Ostatky ľudmily Dubininovej, Alexandra Kolovatova, Nikolaja Vladimiroviča a Semiona Zolotarieva ležali asi 75 metrov hlbšie v lese smerom od Borovice. Na rozdiel od ostatných boli už lepšie oblečení, pretože si zobrali kúsy šatstva patriace iným už mŕtvým členom skupiny. Zolotáriov mal na sebe čiapku a umelý kožu ľudmily Dubininovej, kým tá si chodidla zabalila do krivoneštenkových vlnených nohavíc. Prekvapením bolo, že Zolotáriou mal na krku fotoaparát, no film poškodila voda. Dubininová kľačala na kolenách zlavo hlavu opretú o skalu, Tela dvoch mužov boli pritlačené k sebe, ako by sa navzájom zohrievali. Podľa svetkov vraj Zolotáriov držal v rukách pero a zápisník. Ak aj chcel zanechať nejaký odkaz, už to nestihol. Zdesenie nastalo, keď sa zistilo, že traja z týchto ľudí utrpeli ťažké zranenia. Nikolaj Vladimirovič mal rozbitú lebku, Dubinínová a Zolotáriov pomliaždený hrudník, zlomené rebra a chýbali im oči. Podľa záverov pitvy spôsobila fraktúry obrovská sila, podobná tej, aká vzniká pri náraze auta. Tela boli zrejme vystavené obrovskému tlaku. Neboha študentka Ľudmila Dubininová navyše prišla o jazyk, ako keby jeho nikto vytrhol. jej smrti bolo krvácanie do srdca. Zdalo sa, že bez zranenia vyviazol iba Aleksandr Kolevatov. Súdny lekári síce zistili, že mal deformovaný krk, ale to sa mohlo stať až po smrti, vplyvom prostredia. Predpokladá sa, že z celej expedície zomrel ako posledný, asi 8 hodín potom, čo vybehli zo stanu. Miesto ich nálezu nedávalo zmysel. Nebolo pochyb, že robili všetko preto, aby prežili. Do snehu si vykopali jamu, ktorú vystlali konármi a hlíčím, aby sa udržal v teple. Navzdory tomu neležali v úkryte, ale o niečo ďalej, potoku. Niektoré kúsky šastva vyseli na strome. V tom čase sa teplota pohybovala pod bodom mrazu, no aj napriek tomu, že tela niektorých obetí našli takmer nahé, bez topánok, s ponožkami na nohách. Ako som už spomínala, predpokladá sa, že dlhšie žijúci členovia posádky ho strhli už z mŕtvych obetí. Je viac než možné, že sa u niektorých členov prejavil jav paradoxného vyzliekania, kedy dôsledku podkladenia dochádza k narušeniu kognitívnych funkcií a vypláveniu veľkého množstva stresových hormónov do obehu, čo spôsobuje pocit horúčavý. V oboch prípadoch sa daná osoba začne vyzliekať, čím dôjde k akcelerácii straty telesného tepla. Zistilo sa, že 6 členoví výpravy zomrelo na podchladenie a ďalší traja plyvom zranení, ktoré utrpeli. Okolí tiel sa okrem 109 obetí žiadnej na nenašli, a to ani v okolitých oblastiach. Stan bol rozrezaný znútra. Obete zomreli približne 6 až 8 hodín po ich poslednom jedle. Zranenia vraj neboli spôsobené iným človekom. Sila ktorá na ich tela pôsobila, bola príliš veľká a meké tkaniva neboli poškodené, preto sa ich smrť vplyvom inej osoby vylúčila. Forenzné radiačné testy preukázali zvyšenú prítomnosť radiácie na odivoch niektorých obetí. V roku 2015 začal vyšetrovací výbor Ruskej federácie previerku záverov vyšetrovania z roku 1959. Z nej vyplynulo, že pôvodní vyšetrovateľia nedostatočne zvážili pliv zlého počasia, ktoré zrejme zavinilo túto tragédiu. Podľa nových zistení sa teplota v tom čase pohybovala okolo mínus 40 stupňov Celzia a sila vetra dosahovala rýchlosť orkánu a zúrila snehová búrka. Členovia vypravy tak museli zažívať hotové peklo. Vyšetrovateľia sa priklonili k názoru, že posádka zostanú vyšla kvôli lavíne. Podľa nich členovia výpravy pri hlbení úkrytu pred vetrom narušili snehovú dosku, ktorá sa v priebehu noci uvoľnila a zosunula na stan, ktorý čiastočne zvalila a zablokovala jeho vstup. skupine tak nezostávalo nič iné, než sa prerezať von a pokúsiť sa dosiahnuť úkryt v lese. Neočakávaná situácia spôsobila, že si po niektorých zostanú nevzali teplé oblečenie. Krivoniščenko a Dorošenko neboli oblečení skoro vôbec, preto sa dostali iba k Borovici, kde skupina rozobrobila oheň, ale aj napriek tomu dvojica mužov zomrela na podchladenie. Zvyšok výpravy podľa nálezu tiel sa musel rozdeliť na dve skupiny Ďatlov, Slobodin a Kolmorgorová sa pokúsili neúspešne vrátiť do stanu pre spacáky, začal čo zvyšok výpravy mal hľadať miesto pre provizorný úkryt. Asi 70 metrov od Borovice sa pod nimi prepadla narušená vrstva snehu a tak potom ďalší traja členovia posádky pri páde utrpeli smrteľné zranenia. Zlomeniny rebier bez prítomnosti podľatin mohli vzniknúť neskôr tlakom niekoľko metrovej vrstvy ťažkého snehu na ich už mŕtve tela. V roku 2019 bolo vyšetrovanie prípadu opäť obnovené. Vyšetrovanie neprinieslo žiadne výsledky. Chýbali svetkovia i dôkazy. Úrady nakoniec vyhlásili, že diatlová expedícia nemala kvôli poveternostným podmienkam šancu na prežitie. Tam, kde chýba rozumné vysvetlenie, sa však otvára priestor pre legendy a konšpiračné teórie. A tak sa začali šíriť najrozlišnejšie chýry. Z týchto fantastickejších možno spomenúť, že Ďiatlová skupina natrafila na snežného muža, ktorému sa v týchto krajoch hovorí Almas. Podľa ďalšej hypotézy študenti odhalili tajnú sovietskú zbraň, prípadne sa zapojili do vojenského cvičenia či experimentu. V každom prípade si teraz o pár teóriách povieme. Prvou teóriou mal byť útok manziov či chantov. Malo sa jednať o domorodých obyvateľov. Na niektorých fotografiách výpravy boli nájdené manzijské odkazy napísané na kvore stromu. Skupina v denníku tiež opisovala, že sa čas cesty pohybovali po loveckých chodníkoch domorodcov a jedného chantajského lovca si aj vyfotili. Špekulovalo sa aj o tom, že je hora predomorocou posvetná a jej narušenie tvrdo trestajú. Medzi chantmi sa dlho tradovala legenda o skupine turistov, ktorí 50. rokov znesvetili posvetnú jaskyňu a boli za to omámení dymom z Durmanu, ktorý im šaman dutým steblom navúkal do stanu a spôsobil tým ich nekontrolovateľné rozprchnutie po okolí a následné umrznutie. Proti tomu nasvedčuje ale fakt, že Monzijovia boli vždy známi svojou pohostinnosťou voči dobrodruhom, ktorých často ubytovávali vo svojich domoch. Sami sa tiež aktívne podielali na záchrannej akcii. Domorodý kmen tvrdil, že hory Otterton a Cholal Siakiel nepatrili medzi ich významné miesta. Otorten v ich jazyku znamená hora kam nechoď a Cholal Siachil mŕtva hora, kde nič nežije ani nerastie zranenia troch ťažko zranených obetí nemohli byť spôsobené človekom. Historka o domorodom šamanovi, ktorý otravil skupinu turistov Durmanom, sa zrejme nezaklada na pravde. Sami chantovia o znesvetení žiadnej jaskyne nič nevedia. Druhou teóriou mala byť lavína. Hluk laviny mohol donúčiť skupinu vyskočiť zo stanu a utekať smerom z kopca pretože teplota bola hlboko pod bodom mrazu, mohlo u niektorých dvojsť k bezvedomňu z pochladenia už pod 15 minútach. Na snímkach z nálezu stanu je jasne vidieť snehovú pokrývku na jeho boku. Ide o verziu, ku ktorej sa tiež prikonili vyšetrovateľia pri revízii prípadu v roku 2015. Podľa štúdie v roku 2021 je lavina stále možnou príčinou. Proti tejto teórie ale nasvedčuje sklon svahu, ten nad stanom predstavoval iba 16 stupňov a svah meral len 300 metrov. Aj keby veľký príval snehu a silný vietor lavinu uvoľnil, bola by natoľko slabá a pomalá, že by skupinu skúsených horalov nedonútila k tomu, aby bez premyslenia utekli zostanu. stanu. Stan bol navyše nájdený až na zárezy nepoškodený a okolie stanu nebolo zaviate. Ďalšia tretia teória hovorí, že za to všetko, čo sa stalo, mohlo počasie. Na vrchu mŕtvej hore viel veľmi silný vietor a tak mohol niektorých z posádky strhnúť. Ostatní mohli ísť na pomoc, ale aj oni boli strhnutí a kvôli zlému počasiu sa nedokázali vrátiť späť k neosvetlenému stanu. Kolevatov bol jediný obutý a to vrátanie návlekov do hlbokého snehu, takže sa asi krátko pred nehodou vonku pohyboval. Silný mráz mohol vyvolať u niektorého člena skupiny panický záchvat, pri ktorom sa prerezal von a utiekol, na čo sa pri hľadaní ostatní príliv vzdialili od stanu. Diatlov si do denníku poznamenal, že mu vietor, ktorý na konci výpravy panoval, pripomenal štartujúce lietadlo. Je zase nepravdepodobné, že by sa celá skupina vydala niekoho hľadať po tme, polonahy a na boso. Pôsobenie vetra tiež nevysvetľuje vážne zranenia niektorých členov posádky. Katabatický vietor je štvrtou teóriou v tomto prípade. Tento jav je pomerne vzácný meteorologický úkaz, kedy vzduch vplyvom rozdielných teplôt medzi vrcholom a úpetím hory steka po jej úboči a kopíruje terén. V roku 1978 katabický vietor spôsobil umrtie 8 turistov. Podľa teórie z roku 2019 katabatický vietor im strhol stan a kvôli jeho extrémnej sile ho nebolo možné znova postaviť ani jednoducho opustiť. Skupina sa musela prerezať zostanu von, stanci označili rozsvietenou baterkou a odišli hľadať úkryt v lese. Šesť členov umrzlo a traja zomreli pri stavbe snehového úkrytu, ktorý sa na nich zrútil. V minulosti bol zaznamenaný katabatický vietor s rýchlosťou až 300 km za hodinu, teda o hurikánu 5. stupňa. Tieto rýchlosti ale dosahuje iba v arktických oblastiach, kde tento jav umožňuje prítomnosť veľkých vodných ploch a rozsiahlých zaľadnených rovín. Na úbočiach hôr sa rýchlosť katabatického vetru pohybuje väčšinou okolo 30 km za hodinu, čo na strnutie stanu zďaleka nestačí. Poradí piatou teóriou je útok skupiny ľudí. Niekoľko desiatok kilometrov od miesta, kde došlo k nešťastiu, sa nachádza gulak, z ktorého mohla utieť skupina väzňov. V tom okolí tiež mohlo prebiehať tajné vojenské cvičenie. Pri katalogizácii pozastalých vecí zo stanu, jediný, ktorý sa od posádky odpojil, označil dioptrické okuliare a vojenský vak na topánky, pri ktorých si bol 100% istý, že nepatrili nikomu z posádky. Bolo však preukázané, že zranenia nemohli byť spôsobené človekom. Stane nechýbalo jedlo, peniaze ani oblečenie, ktoré by sa útočníkom v zlom počasí hodili. Cudzie predmety, ktoré sa našli v stane, mohli patriť ľuďom zo záchrannej skupiny. Jeden z nich priznal, že po náleze stanu vypil lekársky alkohol, ktorý tam našiel. Otanené dokumenty neobsahovali žiadne informácie o úteku z gulagu či vojenskom cvičení. Útok zvieraťa je ďalšiou z teórií. Bádatelia popísal niekoľko zárezov v stane, ktoré mohli byť vytvorené pre pozorovanie niečoho, čo sa pohybovalo v jej okolí. Tie stopy na Borovici mohli vypovedať o tom, že sa výprava mohla snažiť zistiť, či sa nebezpečné zviera stále pohybuje okolo stanu. Oblasť je tie známa výskytom veľkého množstva vlkov a medvedov. Na telách ale neboli nájdené žiadne stopy po zuboch či pazúroch a ani v okolí stanu neboli žiadne iné stopy v snehu. Siedmou teóriou je pôsobenie tajných služieb v tejto oblasti. Zolotáriou sa k výprave pripojil na poslednú chvíľu, bol výrazne starší ako ostatní a v minulosti absolvoval vojenský výcvik. Ku skupine mohol byť nasadený úmyselne. Kolevatev a Krivoniščenko tiež pracovali v štátnych inštitúciách, ktoré využívali režim utajenia. Krivoniščenko sa dokonca zúčastnil utajovanej likvidácie kištýmskej katastrofy. Teória hovorí o tom, že sa členovia mohli pokúsiť odovzdať radioaktívny materiál nepriateľským agentom, napríklad pomocou amerického špionážneho balóna. Jeden taký balón bol na sovietským zväzom v roku 1957 skutočne zostralený. Podobný balón sa mohol v zlom počasí zrútiť na stan a donútiť skupinu k úteku. Plán skupiny mohol byť tiež vyzradený a účastníci tak mohli byť zabití sovietmi. Tí mohli všetky dôkazy o špionažnej činnosti ešte pred nálezom stanu odviesť a tela premiestniť tak, aby všetko vyzeralo ako nehoda. Existujú svedectva o tom, že ešte pred objavením posádky sovietské autority už vedeli o zaniku výpravy. Pilot patracieho lietadla vypovedal, že stan posádky videl deň pred jeho oficiálnym nájdením a všimol si akéhosi tela s dlhým vrkočom ležiaceho priamo vedľa neho. Tela zosnuli, na sebe mali posmrtné škvrny, ale tie boli na miestach, ktorými sa tela nedotýkali zeme, čo by zodpovedalo tomu, že s nimi bolo manipulované. Proti tejto teórii ale svedčí to, že nebol nikdy nájdený žiadny dôkaz o špionážnej činnosti. Zootáriou, Krivoniščenko a Koledvátev pracovali pre režim. Ku kontaktom s agentmi dochádzalo v pohraničných oblastiach, nikdy nie vo vnútrozemí. Okolo týchto tiel neboli nájdené žiadne cudze stopy. Svedectvo pilota o mŕtvej dievčine, ktorú mal v snehu pristane vidieť, deň pred oficiálnym nálezom nebolo nikým potvrdené. Je tiež možné, že medzi členmi výpravy mohol vzniknúť nejaký konflikt. Georgij Krivoništenko bol problémovým členom výpravy. V denníku Diatlova bolo napísané, že k najväčšiemu konfliktu medzi posadkou došlo, keď bol Krivoniščenko ostatnými požiadaný, aby spal pri vchode do stanu. Práve toto bol dôvod na nepríjemnú hádku. Z posledných dní neexistujú záznamy v denníku, preto nie je jasné, či sa konflikt podarilo vyriešiť alebo eskaloval. Podľa tejto teórie sa mohol Krivoniščenko v návale zlosti zmocniť noža, poškodil stan a tým donútil ostatných úties do lesa. Dvaja mŕtvi muži mali ruky zaťaté v pest a mali aj odreniny na kelboch. Pomerne konfliktná bola aj Dubininová. Tá bola často zbytočne veľmi drzá. Príčinou napätia mohol byť aj záujem po niektorých členov o Kolmogorovu. Dorošenko s ňou mal minulosti vzťah a dokonca ho predstavila aj svojim rodičom. Pred výpravou však trávila veľa času s Diatlovom a u ňoho sa našla aj jej fotografia. Ako Dubininová, tak aj Dorošenko sa v denníku stiažovali na správanie posádky, s ktorými boli na výprave. Proti tomu je ale fakt, že Ďatlov považoval Kryvoneštenka za dobrého a nesmierne inteligentného. Ak by bol Krivoništenko taký konfliktný, členom tejto výpravy by sa zrejme nikdy nestal. Zranenie obetí nezodpovedali fyzickému napadnutiu. Kryvoneštenkové telo ležalo vedľa Dorošenka. Obaja mali popálené ruky a nohy, takže spoločne museli sedieť pri ohni, keď sa zúfalo snažili zahriať. Tiež nič nenapovedalo tomu, že by sa Dorošenko krivoneštinkový vyhýbal. Príčinou mohla byť aj intoxikácia. Mieste kmene, manci a chontovci používajú pri šamanských rituáloch sušenú muchotrávku, červenú či zvierací moč s jej obsahom. Medzi účinky muchotrávky patrí halucinácia či dokonca výrazné zmeny správania od extrémnej eforie až po agresivitu či nezvládateľnú paniku. Strata seba kontroly mohla viesť k ich doslova z besilému správaniu. Neexistujú však žiadne dôkazy o tom, že by skupina muchotrávku akýmkoľvek spôsobom použila. Je veľmi nepravdepodobné, že by im ju chantovia vôbec dali, keďže pre nich bola posvetná. Turisti vo svojej výbave mali aj iné látky, ktoré ich úsudok mohli ovplyvniť, ako napríklad alkohol či kodeín. U Ďatlova sa po jeho smrti vo Vrecku našli dve balenia kodeínových tabletiek, no alkohol a kodeín slúžili výhradne na lekárske účely. Ďalšou teóriou mal byť vojenský test. Na dvoch telách a ich obetiach bol nájdený radioaktívny izotop draslíka. Ten bolo možné umyť pod tečúcou vodou, čo znamenalo, že sa na odevy dostal z externého zdroja. Samotné odevy týchto členov nič nevyžarovali. Po rokoch sa našli svetkovia, ktorí rozprávali, že sa na mieste nachádzalo väčšie množstvo kovových súčiastok, ktoré vyzerali ako zvyšky rakety. Judin sa mal dostať k materiálom, podľa ktorých o polohe diatlov výpravy armáda vedela už dva týždne pred jej oficiálnym nálezom. Zootario bol zase vojenským veteránom. Vzhľadom na jeho vek a skutočnosť, že sa s ostatnými pred výpravou vôbec nepoznal, by dávalo zmysel, keď by bol niekým nastrčený. Sovietská armáda priznala, že nad touto oblasťou testuje balistické rakety R-7. Testom naozaj došlo, ale až 17. februára, čo bolo viac ako dva týždne po tejto tragickej udalosti. Okrem štátnom bezpečnosti ich opatrení, typických pre 50. roky, sa armáda nepokúšala utajiť závery vyšetrovania, a to ani po predpísanej premlčiacej lehote, čo bolo 25 rokov, kedy mohli byť dokumenty skartované. Na mieste ani na telách neboli nájdené žiadne známky výbuchu. Radiácia bola zistená iba na odevoch kolovateja krivoniščenka, hoci v jeho svetri zomral Dubininová. Obaja mladí muži s týmito radioaktívnymi materiálmi pracovali v zamestnaní a tak mohlo jednoducho dvojsť ku kontaminácii. Podľa niektorých mohlo ísť o chemickú či biologickú zbraň. Niektoré tela obeti pri pohrebe podľa svetkov mali žltú až hnedastú farbu. Armádni piloti odmietli tela vrtulníkmi transportovať, kým nebudú uložené do zinkových truhiel zabraňujúcich nákaze. Pri chamickom útoku si mala Dubininova sama odhryznúť jazyk, čo je vraj celkom možné, ale ani v otejnených archívoch sa nenašli informácie o použití podobnej zbrane v tejto oblasti. Zmeny farby kože je možné pripísať slnku, ktoré na tela svietilo aj po smrti. Otec Dubininovej bol jediný, komu bolo telo jeho céry na krátky okamih ukázané. Jej jazyk bol odstránený pri koreni, takže nebolo možné, aby si ho odhrizla sama. Problém s kachliami Prenosné kachle, ktoré skupina používala na vykurovanie stanu a ohrevu jedla, zostrojil sám ďatlov. Podľa knihy Clarka Wilkinsa vraj malo dvojsť k nejakému problému priamo v stane, ktorý ich donútil utiecť. Mohlo ísť o silne dymiace kachle, ktoré mohli navyše spôsobiť turistom otravu dymom, ktorá viedla k chaotickému správaniu. Výprava bola nútená na kúrenie používať drevo, pretože tekuté palivo bolo takmer nedostupné. Uhlíky mohli v noci samovolne splanúť a dym nemohol bez komína zostanu odchádzať. Je síce pravda, že dym z kachly mohol skutočne členov výpravy vypudiť zostanú bez oblečenia, je však nepravdepodobné, že by sa namiesto odstránenia jednoduchého problému uhasením kachly vydali na kilometr dlhú cestu k lesu. Podľa ďalšej teórie mohlo byť 11 členov posádky. Pri vyšetrovaní bolo objavených 11 párov lyží, hoci účastníkov výpravy bolo oficiálne iba 10, aj keď neskôr už iba 9. Na jednej z fotografií pozuje v lese Slobodin prepálenej bunde, ktorá mu nepatrila. Na ostatných záberoch túto bundu na sebe nikto nemal, preto mohla patriť niekomu, kto na fotografiách nie je. Nadácia ďatlovej výpravy dostala od vdovy po Levovi Ivanovi fotografiu mŕtvého tela ležiaceho na snehu, ktorú našla v jeho súkromnom archíve. Táto fotografia bola síce publikovaná, avšak telo z nej bolo vyškriabané. Neskôr sa objavila aj jej necenzurovaná verzia. Podľa vzhľadu a oblečenia nešlo o niekoho zo známych členov výpravy. Špekuluje sa o tom, že 11 členom mohol byť človek, na ktorého likvidáciu mali zaujem členovia tajných služieb, ktorí výpravu sledovali. V noci na skupinu zautočili a toho jej člena zavraždili. Ostatní sa dali na útek, ale postupne boli zabití alebo umrzli. Tajné služby potom existenciu 11. člena výpravy utajili. O existencii 11. člena výpravy by musel vedieť aj Judin a členovia turistického klubu či ľudia, ktorých výprava po ceste stretla. 11. pár lyží mala vziať výprava zámerne a mali slúžiť ako náhradné. Tieto lyže sa nenašli pristane ako ostatné, ale v lese, kde si ich zrejme plánovali vyzvihnúť pri návrate. Podľa Zinajdinho denníka patrila prepalená bunda Jurkovi, čo mohol byť Krivoščenko alebo Doroščenko. Fotografia z Ivanovho archívu zrejme pochádzala z vyšetrovania vraždy študenta Ožegova, ku ktorej došlo v máji roku 1959 a nejako nesúvisela s touto udalosťou. Príčinou mohol byť i snežný muž. Medzi dokumentmi výpravy sa našla zmienka o snežnom mužovi. Podľa televíznej stanice Discovery existuje pre toto tvrdenie celý rád dôkazov, napríklad jedna z fotografií výpravy obsahuje postavu vystupujúcu z lesa a vraj v okolí stanu bola nájdená veľká stopa. Domorodci z kmenia Monziou sa do miest boja chodiť, v sovietských archívoch sa majú nachádzať dokumenty o operáciách s cieľom najsnežného muža v tejto oblasti absencii nosa, oči a jazyka zrejme došlo vplyvom poveternostných podmienok či zvierat. Tela bez očí ležali hlavou v potoku. Autenticita nájdenej stopy blízkosti stanu je pri najmenšom diskutabilná. Vraj mohol byť naviňaj infrazvuk. Podľa teórie z roku 2013 spôsoboval tvar hory v spojení so silným vetrom tzv. karmánové viery. Karmanové viery majú za následok vznik kombinácie vzdušných minitornát, nepríjemného zvuku, vibrácií zeme i infrazvuku. Infrazvuk sa na ľudskej psychike prejavuje spektrom účinkov od mierneho nepohodlia až po nevoľnosť a dezorientáciu. Táto teória teda predpokladá, že bola skupina dezorientovaná plivom infrazvuku a silného hluku spôsobeného vetrom, preto v panike opustili stan a vydali sa hľadať úkryt v lese, kde podľahli mrazu a zraneniam páde do rokliny. Hoci nebol vplyv infrazvuku na ľudskú psychiku nikdy dôkladnejšie prebádaný, neexistujú žiadne svedectvá o tak silnom efekte, ktoré by spôsobil iracionálne správanie deviatich zdravých jedincov súčasne. Pri pokuse s infrazvukom v roku 2003 popísalo rôzne efekty i 22% pokusných subjektov. Väčšinou sa jednalo o obyčajné zmeny nálad. Mohlo ísť aj o kombináciu viacerých príčin. Skupinu zo stanov vypúdil silný vietor či zo snehu. Pri ústupe do lesa narazili na tvora, ktorý niektorých z nich pri potoku napadol a ďalší pri úteku pred ním umrzli. V tomto prípade tiež chýbali stopy a dôkazy rovnako ako v prípade jednotlivých teórií. V minulosti už došlo niekoľkokrát hromadným úmrtiam turistických či iných výprav, ktoré však vo väčšine prípadov bolo možné vysvetliť pôsobením prírodných živlov či ľudskou chybou. Na objasnenie týchto prípadov často pomáha výpoveď preživších svetkov. Medzi najznámejšie podobné incidenty patria. 23. január rok 1902. Hakoda, Japonsko. Ako súčasť príprav na vojnový konflikt s Ruskom sa vojenská posádka z pobrežného mesta Aumory rozhodla k nácviku prechodu priľahlého pohoria Hakoda v zimných podmienkach. Potom, čo pohorie úspešne prešla prvá jednotka, sa o to isté pokúsil aj piaty peší pluk z Aumory. Iba 4 km od cieľa cesty sa v oblasti strhla silná snehová búrka, pri ktorej sa veľmi ochladilo. Vojaci sa po chvíli nevedeli zorientovať, rozdelili sa a nakoniec uviazli v hlbokom snehu, kde začali jeden po druhom omrzať. Záchranné akcie sa začali až po dvoch dňoch, pretože velenie sa domnievalo, že sa pluk pri vykonávaní rozkazu iba zdržal. Z 210 účastníkov pochodu zomrelo 199. 27. január 1946 barnul Sovjetský zväz. Na február roku 1946 pripadali voľby do Najvyššieho sovietu a pri tejto príležitosti sa v krajine konal celý rad propagandistických akcií. 12 bezcov na lyžiach vo veku okolo 20 rokov sa malo spoločnosti z prievodného vozidla vydať na cestu po zasneženej ceste smerom do 18 kilometrov vzdialenej dediny Novomichalijavka. Musím uvieť, že sa nejednalo o profesionálnych športovcov, ale zamestnancov textilného závodu, ktorí tu mali agitovať. Po krátkej zastávke dedine Kueta sa vydali do otvorenej krajiny, kde ich prekvapil silný vietor, mraz a hustý sneh. Výprava opustila cestu a ustúpila k okraju nedalekého lesa, kde síce nefúkalo, ale borili sa do mekého snehu a rýchlo stratili orientáciu. Skupina sa postupne rozdelila. Jeden z vodcov sa dostal na nedaleké letisko, okiaľ zavolal do továrne na pomoc. Bol vyslaný traktor a dve autá. Traktor sa cestou pokazil a s autami bolo možné hľadať iba na ceste, kde sa podarilo nájsť jedinú živú osobu. Zvyšných 10 účastníkov akcie umrzlo. Celá tragédia bola stranou utajená, aby spomienkové akcie v Barnule nezatienili nadchádzajúce voľby. Rok 1973 Čiburaj, Sovietský zväz. Skupina desiatich študentov Leteckého inštitútu v Kujbiševe, dnešnej Samare, podnikla zimnú výpravu do oblasti Tundry Lovozero. 25. januára sa z nikdy neobjasnených dôvodov vo večerných hodinách rozhodli, že svoje táborisko v lese zrušia a napriek zhoršujúcemu sa počasujú prejdú cez otvorenú planinu Čiburej k rieke Kitkuj. Narazili však na hlboký zráz a tak sa rozhodli rozdeliť na dve skupiny. Jedna zostala na planine, zatiaľ čo druhá sa vydala hľadať cestu dole. Počasie sa i najďalej zhoršovalo. Prvá skupina v snehovej búrke nedokázala postaviť stan a tak si naň aspoň ľahli. Teplé oblečenie, ktoré mali v svojich batohoch, nevyužili a postupne všetci umrzli. Zvyšnú peticu skupiny zastavil hlboký závej a aj oni zomreli rok 1978 a na Švédsko. Šesčlenná skupina skialpistov sa pokúsila o výstup na ľahko dostupný kopec, na ktorom ich prekvapil prudký vietor s náhlym poklesom teploty na minus 50 stupňov. Ďaká lopatkám sa im podarilo vykopať vedľa cesty núdzový záhreb, ktorom sa ukryli. Pripojila sa k nim aj trojca lyžiarov – ktorých tiež prekvapila nepriazem počasia. Záhra však nedokázal pojať toľko osôb a tak prepukla panika, kvôli ktorej sa nikomu nepodarilo otvoriť svoje batohy, v ktorých mali veci. Tie im mohli pomôcť prežiť. Z deviatich ľudí ukrytých v záhrabe prežil iba jeden. 24. február v roku 1978 v Plumase v štáte USA petica priateľov z kalifornského mesta Yuba City sa vydala do mesta Chico, na zápas univerzitného basketbalu. Keď sa zo zápasu vracali z dôvodov, ktoré dodnes nie sú známe, odbočili do kopcovitej oblasti Národného parku Plumas. Došli až do zasneženej oblasti a hoci ich auto bolo schopné jazdy, všetci piati ho opustili. Asi 18 kilometrov od automobilu boli objavené kostrové pozostatky troch tiel. ich smrti bolo podchladenie. Štvrté telo muža bolo nájdené náhodnými turistami v obytnom prívese, ktorý zriadili zamestnanci Národného parku. Tento muž dokázal prežiť niekoľko týždňov na konzervách, ktoré sa v prívese nachádzali. V určitom čase ich z neznámých dôvodov prestal konzumovať a za celý ten čas sa ani raz nepokúsil zarobiť na oheň. Hoci mal k dispozícii zápalky, papier a plynové kúrenie. Nakoniec zomiera na podchladenie a hlad. Telo 5. člena sa nikdy nenašlo. Všetci z tejto petice mužov trpeli závažnými psychickými poruchami. Prípad nebol nikdy vyriešený. V roku 1986 Mount Hood State USA sa skupina 13 študentov a učiteľov pokusila o výstup na horu Mount Hood. Kvôli tmavým mrakom Túto akciu museli ukončiť len niekoľko metrov od vrcholu. Zostúpili len o niekoľko metrov nižšie, kde ich už zasiahla silná snehová búrka, ktorá bola sprevádzaná prudkým ochladením a takmer nulovou viditeľnosťou. Inštruktori síce urobili núdzový záhreb, ale neoznačili si ho. Študenti mali aj vybavenie, ktoré im mohlo pomôcť prežiť, ale z akéhosi neznámeho dôvodu ho zahrabali mimo ich úkrytu. Na druhý deň sa jeden z inštruktorov a študentka vydali pre pomoc. Neskôr sa o to pokúsila i ďalšia trojica, ale cestou do údolia všetci zomreli. Zvyšok výpravy bol nádený v zasypanej diere až za tri dni aj vďaka tomu, že si zahreb neoznačili. Z tejto výpravy 11 ľudí prežili len dvaja. 5. august rok 1993 Chamar Daban Rusko Sedem členov Kazachského turistického klubu Azimut na čele so 41-ročnou vedúcou a šiestimi študentami vo veku 15 až 24 rokov sa vypravilo nahoru tri trans. Po nepríliš úspešnom nočnom táborení, nahrebení v podmienkach silných zrážok dažďa so snehom sa skupina vydala na ďalší pochod. Okolo 11. hodiny do obeda jeden z chlapcov spadol. Z úzmu išla pená, z nosa a uši vytekala krv, na čo onedlho on zomrel. Jedinou preživšou bola Valentína Utočenková. Pri neskorom výsluchu vypovedala, že ostatní sa začali správať zmetené. Jedno dievča začalo byť hlavu o kamene, ďalší členovia sa rozutekali do okolia a vedúca skupiny vraj údajne utrpela infarkt. Valentína si podľa jej výpovedí vzala spáci vák, zostúpila asi 4 kilometry nižšie do lesa a prečkala tam noc. K miestu nešťastia sa vrátila na druhý deň ráno. Tam si vzala mapu a nejaké jedlo a vydala sa pozdĺž elektrických stĺpoch civilizácií. Pedne neskôr bola na brehu rieky Snežna zachránená. Ostatné tela boli vyzvihnuté až s mesačným odstupom. Príčinou ich úmrtia bolo uvedené podchladenie a vyčerpanie. Posledný prípad, ktorý sa mi podarilo dohľadať, sa stal 5. 8. januára roku 2016. V ruských médiách sa písalo o mŕtvom tele 46-ročného muža, ktoré bolo nájdené inými turistami v jednej z drevených chatiek 70 km od priesmiku. Náčelník pre mimoriadnej situácie vyslal na miesto nešťastia expedíciu, ktorá mala zistiť príčinu smrti muža. Po troch dňoch od vyhlásenia skupina expedície na miesto nešťastia dorazila a pomerne jednoznačne určila, že príčinou smrti bolo podchladenie bez cudzieho zavinenia. Tento zosnulý muž sa zaoberal nevyriešeným prípadom diatlovej expedície. Došli sme ku koncu prípadu. Ak sa vám môj príbeh páčil, môžete ma potešiť odberom môjho kanálu, lajkom a komentom. Nezabudnite tiež na Instagram, na ktorom vás vopred informujem o nasledujúcom videu, ktorým sa budem zaoberať. Zatiaľ mám pláne spracovávať jedno video týždenne a to v každý pondelok, ktoré bude dostupné o 18.00 hodine podvečer. Na teraz to je už všetko. Ďakujem a prajem pekný večer.